Tu je Kandrač. Akože som starší saxofonista, tak zo všetkých saxofonistov si vážim len teba, pretože ti máš na to a tí, ktorí fúkajú, tak môžu sa len učiť od teba. Ja som starší saxofonista, mám tiež svoje napady a dosť dobrý som, lenže čo si vážim teba, ktorého že si najlepší saxofonista, aj áno, z Ostravy je môj synovec, tak si predstav, že on sa na mňa hnevá, že mám lepšieho bratky na saxiku ako on. Chodíval som s ním 2 roky hrať, ti poviem pravdu ako saxofonista, a si ťa vážim ako kamaráda, tak Janko ma vyhodil von zo seba, že som lepší, že ma chvália ľudia, že mi boskávajú ruky a že jeho tak nevážia ako mňa. Ja len toľko, aby si sa nepohneval a ináč ťa zdravím pekne, asi bol zdravý, šťastný a tejto veľkej noci. Celú rodinu.